O trenčiansku rybárskú výstavu Fishing Show Carp and Spinning je stále väčší záujem. Program je každým rokom bohatší, pribúda počet vystavovateľov i návštevníkov. Výstava ide s dobou, sleduje vývoj, aktuálne trendy aj najnovšie poznatky. Aj v rybarine to ide dopredu, či už je to lepšie materiály na výrobu umelých nástrah, či už sú to kvalitnejšie suroviny na výrobu krmiv, kvalitnejšie materiály karbonové na výrobu udíc a tak ďalej. Patrónom výstavy je Jakub Wagner, ktorý povýšil rybolov na adrenalínový zážitok. Na konte má množstvo úlovkov z exotických krajín, ako je Austrália, Ázia, Afrika či Južná Amerika. V první řadě mě sem, jak říkáte, tahá Ivan Fabian, což je můj kamarád a je to člověk, který pro rybaření udělal hrozně moc, napříč vlastně celým spektrem všech rybolovných technik, v mém pohledu. A on je jakýmsi garantem kvality, nejenom toho rybaření, ale i celé té výstavy. A to, co se jiným nepovedlo na Slovensku, tak jemu a jeho týmu ano. A po pár letech je z Trenčína skutečně výborná výstava. Pozvanie na výstavu prijal aj uznávaný francouzský expert a konstruktér nástrah Frédéric Julien. The show, I will insist that you come and visit us and look. Prišiel som predstaviť moju najnovšiu nástrahu Scissorcom, ktorá sa perfektne osvedčila na závodoch v Prešpo v Škandinávii. Je to veľmi pohyblivá nástraha. Výborná na dropshot, vo vode vydáva veľa vibrácií, perfektná na ostrieže, na zubáče a na šťuky. Slovenskú špičku zastupoval Peter Horňák, ktorý sa venuje rybolovu na profesionálnej úrovni a je aktuálnym majstrom sveta v prívlači. Výzva je byť majster sveta aj ďalší rok. Bude to toho roku v Taliansku. Budeme proste na riadne dravej rieke na severe Talianska a toto bude pre nás ďalšia výzva, aby sme aj na takejto rieke niečo dosiahli. Málo kto vie, že na Slovensku je aj špeciálna rybárska škola, ktorá vychováva novú generáciu rybárov. Ide hlavne o to, aby sa aj široká rybárska verejnosť dozvedela o tom, že vôbec akože nejaká rybárska škola existuje, že celé rybárstvo nie je len o love rýb, ale že ryby je potrebné aj chovať, že je potrebné aj zarybňovať rybárske revíry, že je potrebné sa o tú vodu vôbec starať. Udica nepatrí výhradne len do rúk mužov, dokazuje to aj Andrea Dobrotová, ktorá má za sebou už prvé úspechy v športovom rybolove. Najväčší úspech zatiaľ v podstate bolo druhé miesto na čisto ženských pretekoch. A najväčšia ryba, ktorá sa mi podarila, mala zatiaľ 24,1 kg. 19. novembra, čo na tú dobu je úplne perfektná vec. A ako sa páčila výstava návštevníkom? Výstava je dobrá, je tu spústa ľudí, dobré značky. Malo by to byť každoročne, aspoň teda raz do roka. Keby to bolo dvakrát do roka, myslím si, že rybári by to prijali. Ja som pred 2 rokmi bol v Brne na výstavisku. Ja som rybár v Košiciach a tá nám povedali, že keď chcete poriadnu výstavu, ty Češi povedali, tak choďte do Trenčína. Takže chcel som pozrieť a sa mi to páči zatiaľ. Fishing Show Carp and Spinning si získala dlhoročných priaznivcov, ktorí pri vode lovia ryby, ale aj zabúdajú na problémy. Vďaka tomu je rybárstvo stále populárnejšie a je to koníček na celý život. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.